dokonané jest. Potom, čo bol minister Vlčan prichytený pri kšeftoch so štátom a urazene zložil funkciu, vystúpil premiér Heger v mimoriadnom televíznom príhovore, kde sa síce s plačom na krajičku priznal, že aj on môže za ten chaos, ale hodlá byť premiérom až do volieb, lebo tak to bude najlepšie. To už nevydržal ani ďalší jeho minister Káčer a keď prezidentka odmietla Hegerov návrh, aby do vlády teda doplnila vlastných nominantov, statočný Eduard to vzdal a požiadal Zuzanu Čaputovú o zbavenie poverenia viesť vládu. Slovensko tak bude mať po prvýkrát v histórii úradnícku vládu odborníkov na čele, ktorej bude stať viceguvernér NBS Ľudobit Ódor. My by sme mali všetci byť Edovi Hegerovi veľmi vďační. Pretože keď obsadíte nejaký post, začnete ten post v tú funkciu vykonávať a všetci vám hovoria, Edo, nerob to tak, lebo to dopadne zle pre teba aj pre všetkých. A vy napriek tomu to robíte tak, ako to robíte a dopadne to škaredo, dopadne to tak, že všetko zbabrete, tak potom idete do televízie a hovoríte, prepáčte mi, ja som vás do krízy chaosu dostal, ja vás z tej krízy chaosu opäť vyvediem. I Hegerov syndrom je, že napokon všetko pochopíte. Ale ako úplne posledný. Ja budem veľmi stručný. Na tieto žabomíšie vojny nezaujímajú Heger, tamten, onen. Viete čo, odkedy sme tu nakoniec aj my usúdili, že Sulík s veľkou prevahou vyhrá voľby, ja spím pokojne, lebo viem, že vládu budú tvoriť Geisenovci komplet, všetky ministerstvá. Ja by som sa ešte rada vyjadrila k pánovi Vlčanovi, ktorý tak vehementne trvá na tom, aby mu vrátili, aby mu teda vyplatili 1 400 000. Ale ja ho chápem. Však on sa rozhodol, že podelí svoju rodinu a teraz bude vyzerať ako podvodník. A pánu Vlčanovi na dobrom, na dobrej povesti. Povesti. Povesť nie je moja silná strana. Viete, raz bola taká anketa... Toto je príklad, ako sa dá nádherne vyzúť. Raz bola taká anketa, kde dávali účastníkom takú otázku. Keby ste si mohli vybrať, či strávite noc so svojou manželkou alebo s nejakou svetovou sexbombou, ktorú svetovú sexbombu ste si vybrali? A podobná téma je aj s pánom Vlčanom. Keby ste si mohli vybrať, že či zostanete ministrom alebo prevezmete bezplatne štátnu dotáciu, prečo by ste si vzali ten 1,5 milióna? Ja neviem ako vy, ja som len trošku prekvapený, že pri zostavení tej úradníckej vlády pani prezidentka nevyužila skúsenosti nikoho z nás. Neviem, či vám sa niekto ozval z paláca. Zatiaľ nie, no ale ešte... Mne áno, ja som všetko som odmietol. Lebo ja napríklad by som sa vynikajúco hodil na post ministra kultúry. No dovol. No lebo... Zle sedíš. Lebo nedať o sebe niekoľko mesiacov vôbec vedieť, to mne ide fantasticky. Zober to. No ja sa priznám, že ja som, až mi je hanba, lebo to také sa deje všetko okolo nás a ja som pozerala cez víkend korunováciu Karola III. A tak nedalo mi. A teda dosť dlho to trvalo, to sa musím priznať. Až tak dlho. A ja som to chcela pozerať, že muž povedal, dobre, tak si to pozeraj, ja navarím obed. A odišiel do kuchyne, varil a on tam počúval rádio. A ja furt len už som pozerala, kto tam je, kto tam nie je, aké klobúky, koľko váži koč, koľko je koní. No proste, osprostená načisto. A zrazu ten môj muž z kuchyne zavolá, Edo to vzdal. Eduard to vzdal. A kričí, a ja sa, čo sa zbláznilo? Len tak hovorím, a ty čo si mal z dejepisu? Veď je to Karol! Ja si môžem na čisto osprostiť.